parádna vec. A ty sklápaš len jeden list. Každý blbec sklápa dva, ale ty len jeden. Jemu taký spodný. To je iný tuning. Keď vidíte ten spodný akurát na pristáni, aby... Počúvaj ma to, vážne chceš normálne ako nakasovať a ísť? Ale všimli ste si, už začína Veľká noc? Aha. Už má už má vajco namalované. Potem. Ešte málo piv. Nevidíš, čo robím? Jakého dvojplošníka robím? Robíš? Dvojplošníka. Nevím. No však nevíš. Jakého dvojplošníka? Poteného.